Rovno sa vyser na natáčanie videí, keď vyzeráš ako dement. Ty narcis, šašek, otrasné niečo. Ušušlaný, hnusný, odporný si. Toto, milí diváci, je len malý linkatý výber z obrovskej hromady negatívnych komentárov, ktoré pravidelne dostávam. A prečo vám ich ukazujem? Aby ste videli, že neplatí, že čím viacej tvoríte, že čím sú vaše výtvory kvalitnejšie, tým menej kritiky dostanete. Úplne naopak. Tí najväčší tvorcovia, ktorí roky tvoria, majú profesionálne tímy a milióny videní mesačne, ktorých volajú prezentovať na konferencie, tak tí aj majú najviac hejterov. Zapamätajte si, že hoci koľko sa budete snažiť, peňazí a energie a času investujete do svojej tvorby, vždy sa nájde nejaký zatrpnutý človek, ktorý síce v živote nič nedokázal, ale napriek tomu 100% vie, prečo vám sa nikdy nepodarí uspieť. Preto sa nesnažte vyhnúť kritike, práve naopak, tešte sa z nej. Je to dôkaz, že rastiete, že ovplyvňujete životy tisícom. A pár chudačikov zalezených vo svojej izbičke vám to závidí.